Ale s týmito cenami za kávu to je dosť funny. Kámo, poď sa pozrieť inak, teraz som si to uvedomil. Takto kamziky. Čaute ľudia, moje meno je Šimon a aktuálne sa nachádzam vo Vysokých Tatrách. Na dnešnom videu si ukážeme, ako vyzerá horská ubytovňa na Hrebienku a aká aktivita alebo turistika sa dá podniknúť v okolí. Najprv sa ale musíme na Hrebienok do tejto horskej ubytovni dostať a teda sú dve možnosti, ako sa tam dostaneme. Prvou je, že podnikneme turistiku zo Starého Smokovca, kde sa práve teraz aj nachádzame. Tá cesta trvá približne 50 minút, no a druhá alternatíva je ísť touto lanovkou na Hrebienok a cesta s ňou trvá, myslím, nejakých 7 minút. A k vášmu ubytovaniu máte lanovku v cene, čiže my pôjdeme lanovkou. No a na dnešné dobrodružstvo som sa rozhodol do sebou zobrať aj svojho dobrého kamaráta Jakuba. Toto je Jakub. Ja som Jakub, ahoj. Ktorý je za každú srandu, obzvlášť keď sa to týka nejakých dobrodružstiev, takže dnešná recenzia na hotel a turistika určite bude veľmi zábavná. Poďme na to. Môžeme si rovno aj ukázať cenník, koľko stojí lanovka na Hrebienok za bežných okolností a teda dospelý spiatočná cesta 16 eur. Keď ste ísť tam aj naspäť, jedna cesta 14 eur. Tým, že sme si my bukli ubytovanie na Hrebienku, tak sme automaticky dostali lístky na lanovku a teda sme už ušetrili rovno 32 eur, alebo respektíve môžeme to počítať do tej ceny hotela. Aktuálne sa teda nachádzame tu pri lanovke v Starom Smokovci a vyvezieme sa s ňou až sem na Hrebienok, kde sa teda nachádza aj táto horská ubytovňa. Hrebienok je super východiskový bod, keď chcete podniknúť nejakú turistiku vo Vysokých Tatrách, to si ale ukážeme neskôr. Keď si spravíte rezerváciu hore v tej horskej ubytovni, tak v deň vášho pobytu vám príde takto QR kód a to je vlastne váš lístok na tú lanovku. Čiže nemusíte si ho kupovať klasicky tu, máte už jazdu hore aj dole v cene. Neviem, či to je vidno, ale teda. Takto teda vyzerá lanovka na Hrebienok, ktorou sa vyvezieme k hotelu. Nice, si in. To je inak dosť cool, že dostanete k ubytovaniu už rovno lístok aj na lanovku, lebo však môžeme to potom neskôr spočítať, že či sa oplatí, možno sa viac oplatí si buknúť len hotel a vyviesť sa hore dole ako lístok na lanovku. Takto teda vyzerá náš odvoz hore. Jakub už obsadil miesto. Nice. Aktuálne je 7 hodín a teda to je aj čas, kedy ide posledná lanovka hore na Hrebienok. Potom už by ste si to museli vyšlapať po svojich, takže preto je to aj menej ľudí, pretože väčšina ľudí to využíva ráno, keďže chce stihnúť nejakú turistiku. Nevieme úplne, že ako to bude so stravou hore, ale Kubo nám zabalil večeru. Každý máme polovicu banána. Na 2 dní. A čo som ešte nestihol spomenúť, tak parkovanie samozrejme hotel nemá, keďže to je horský hotel, alebo teda horská ubytovňa a ani sa tam auto nedá ísť, môžete tam ísť teda buď pešo alebo touto lanovkou, ale zaparkovať úplne v pohode, zaparkujete v Starom Smokovci, ja som zaparkoval hneď pri lanovke a cena je myslím nejakých 15 eur na deň, čo je podľa mňa na Vysoké Tatry asi také adekvátne a všade to asi stojí rovnako. Už teda sa zavreli dvere a my sme vyrazili. Cesta by mala trvať 7 minút, takže schválne som zvedavý, či internet je presný. Tak táto zubačka je celá presklená a je to dosť cool. Veľmi príjemné pohľady sú odtiaľto, lebo idete cez taký les. Kubo si to užíva tiež. Potom tá cesta, keby ste chceli ísť pešo zo Starého Smokovca, tak je vlastne tadiaľto. Tam je taký chodník, ktorý nie je teraz vidno, ale tadiaľ. Ja vidím ľudí, niektorých idú ešte asi z hora. Viem si predstaviť počas zimy, že to musí byť tiež veľmi také dosť príjemné, celé zasnežené. No, vlaky. Kedy si bol naposledy v Tatrách? Týždeň dozadu alebo 2. Kámo, tak ty si tu jak doma. Tatry sú pýcha Slovenska. Pravda. Slovensko je pýcha Tatier. Za malú chvíľu by sme sa mali stretávať s druhou zubačkou, ktorá ide dole. Akože miesto úplne vpredu by bolo asi o niečo atraktívnejšie, pretože je tam také veľké okno. Skúsime to, keď pôjdeme cestou dole, ale aj tu je veľmi príjemný výhľad. Toto je tiež teda posledná dnešná zubačka, ktorá nesie ľudí
Tí, ktorí ju nestihli, sa už dostanú dole iba po svojich. Ale veľmi príjemná cesta do hotela. Neviem, kedy som naposledy mal takúto príjemnú cestu do hotela. Kámo, bomba. Ja neviem, kedy som bol naposledy v hoteli, ale mega sa mi páči ten západ slnka. Akože, ja by som to úplne nenazval hotel, lebo aj na internete to nebolo úplne zapísané, že hotel. Aj veľa ľudí písalo recenzie, že it's not a hotel. Aj sa to nazýva, že horská ubytovňa, tak to len preto, aby ste mali veľké očakávania, že nejdeme proste do kempinského aktu. Takže tam proste není výrivka, len tak vonku, pod čirákom. Môžem ti pustiť nejakú hadicu, ak tam máte vodu. No a už spomalujeme. Cesta teda naozaj trvá len 7 minút a mali by sme byť hore na hrebienku. Jakub sa rozhodol náš príchod oslaviť tradičným havajským tancom. Wow. Priatelia, tak sme na hrebienku a prvé, čo musím pochváliť, tak je teplota, pretože aktuálne na celom Slovensku, alebo teda hlavne v Bratislave, sú intenzívne 40-ky a tu sa už dá aj existovať. No a tu sa nachádza náš dnešný hotel. A tu vlastne aj billboard. Ideálna voľba pre milovníkov turistiky o Vysokých Tatrách. Horská ubytovňa Hrebienok. Akože trošku by mali asi možno si prejsť interne fotografie, myslím, že sa dá aj krajšie odfotiť. Ale nevadí. Akože zvonku si myslím, že zatiaľ vyzerá veľmi príjemne, alebo teda akože nemám žiadne očakávania, keďže sa to nazýva horská ubytovňa, ale fasádu má veľmi atraktívnu. Tu hneď vidím, že sa nachádza aj reštaurácia, takže pravdepodobne nezomrieme od hladu. Tu hneď vidíme, že je aj nabíjacia stanica na e-bajky, čo hodnotím veľmi pozitívne, pretože to je dosť praktické v takejto lokalite. A neviem, či sa mi to iba zdá, alebo naozaj, ale vyzerá, že nedávno malovali fasádu. Ešte keď si všimnete, tak to zábradlie je také zapacané od bielej farby. Akože hodnotím len ako dobre, ak prebiehala nejaká rekonštrukcia. No a musím veľmi pochváliť toto logo, veľmi sa mi páči. Akože tento medveď, chodiaci po hrebienku, top. Poďme teda podniknúť check-in. Recepcia je k dispozícii od 7 rána do 10 večera. Takže nie je 24/7. Rovno odpoveď na otázku prípadnú. Už teda sme dostali kľúče od našej izby. Tá sa nachádza na 3. poschodí. A je tu takýto výťah, ktorý mi pripomína detstvo trošku. Ty kokos. Ale neviem, či sa zmestíme. Ako nič. Zmestíme sa. Mojich ľudí? Sa nevedel. OK. 3. poschodie. Wow. Let's go. Už by mi to pomlelo ruksak. Reálne takýto výťah si pamätám proste, keď som mal asi 6 rokov. Nebezpečný. Vždycky som tam pchal prsty. No. Starka mi hovorila, nech to je to! Nedivím sa prečo. Lebo dostávam úzkosti. Ale nevadí, je funkčný, to je hlavné. Naša izba je 311, že to je tu. Inak bol by som veľmi rád, keby nám dali izbu s výhľadom. Uvidíme, či sa nám podarí 311. 311. OK. Ešte klasika na kľúč. Poďme sa teda pozrieť, ako to vyzerá. OK. A hneď pri vstupe teda do izby sa nachádza na pravej strane kúpeľňa, ktorá je veľmi taká jednoduchá, akože není tu nič extra. Máme tu vécko a sprchu, ktorá je kombinovaná s umývadlom. Inak toto som veľmi dlho nevidel. Wow. Že vlastne toto je umývadlo v sprche. Kámo, poď sa pozrieť, inak teraz som si to uvedomil. Ja som si to až teraz všimol. Toto som mal v Egypte naposledy, bracho. Hej no, tak toto vyzerá v Ázii, že? No, a ešte v Ázii máš bracho, takže máš sprchu rovno na chodom. Akože je to také praktické, že vieš si umývať zuby aj sa osprchovať zatiaľ. A niekto ešte môže byť popri tom ako na vecku, keď moc by chcel. Ale teda... Môžeš. Akože... Áno. Keď ti bude teplo. Tri v jednom.
Čiže akože kúpeľňa veľmi jednoduchá, teda no toto ma trošku, nie že zarazilo, ale neviem, kedy som to naposledy videl, myslím, že v Indii, takúto sprchu v kombinácii s umývadlom, ale teda akože není tu nič asi čo vytknúť. Myslím si, že je to tu zatiaľ čisté, nevidím tu žiadnu pleseň, dokonca táto hlava na sprchu vyzerá, že je pomerne nová, však vyzerá byť taká akože solidná nová, zrkadlo, vecko, čisté. Toaleťak. Nie je tu žiadny amenity kits, akože nečakajte žiadne tamponiky ani nič, je tu iba takéto mydlo, ktoré neviem, že či je sprchač, šampón, mydlo na ruky alebo všetko dokopy, ale asi to bude all in. Akože kúpeľňa, ako hovorím, veľmi jednoduchá, ale myslím si, že je dostačujúca na tento účel, pretože väčšina ľudí naozaj tu len prespí a ide ďalej na turistiku, čiže nemáme čo vytknúť. Za mňa najpodstatnejšie, keď som na hoteli, je, aby bola kúpeľňa čistá a už nech vyzerá akokoľvek a to táto spĺňa. Poďme sa teda pozrieť, ako vyzerá izba. A hneď vedľa kúpeľne a pri vstupe do izby sa nachádza takéto zrkadlo s vešiakom a vaše veci. Tu dokonca mám pocit, že je aj nejaký takýto oznam, keď máte domáce zviera, čiže tento hotel bude pravdepodobne pet friendly. Domáce zviera v izbe prosím nerušiť. OK. To som ešte nevidel. Zaujímavé. A na tejto strane máme skriňu. Tiež veľmi takú jednoduchú. Vyzerá to trošku ako u mojej babky v Leviciach. Ale akože celkom sa mi to páči, že je to dosť také tematické na to, v akom prostredí sa nachádzame a myslím si, že je to aj na schvál. No a tu sa teda nachádza spacia časť, kde ja som teda bukol izbu pre dve osoby z twin beds a teda dvomi oddelenými postelami. A teda aj sú tu dve oddelené postele, akurát jedna je veľká double bed a jedna je malá twin bed. Čož je celkom milé prekvapenie, lebo na fotkách na internete som videl, že tam boli dve malé postele. Takto vyzerá tá väčšia, ktorá teda je úplne solidná manželská posteľ, že by sa tu vyspali úplne v pohode dvaja. A tu teda je druhá posteľ. Ale myslím si, že je to zvládnutelné aj pre 3 osoby. Že keby je tu že jeden párik a niekto, kto je navyše, tak môže spať tu. Alebo proste 3 kamoši, 3 kamošky, whatever. Chápete? Že úplne v pohode sa tu myslím vyspia 3 ľudia. Ďalej tu teda nájdeme takýto stôl. Celkom veľký. Sú tu 2 stoličky a vidím, že 3 sklenené poháre, čiže táto izba je predpripravená na 3 osoby. Nenachádza sa tu klimatizácia, čo som si všimol, čo asi není problém, myslím si, počas väčšiu časť roka, aj keď vonku je aktuálne dosť teplo, ale myslím si, že keď tu otvoríme okno, tak to bude celkom príjemné, aj s tým vzduchom vonku. A vidím, že tu je balkón. Poďme sa pozrieť na balkón, pretože by odtiaľ mohol byť pekný výhľad. Tu sa otvára balkón, aha, OK. Ale hneď tu aj vidím, že zákaz vstupu na balkón, čo je dosť smutné, pretože je dosť pekný a veľký. Wow. Akože vyzerá, že je spojený ešte s druhou izbou. A ten výhľad je tiež veľmi pekný. Teda tu je aktuálne nejaké stavenisko, ale dookola sú stromy a ide odtiaľ veľmi príjemný vzduch. Čiže balkón asi len takto nemôžem ísť naň z nejakého dôvodu. Aj keď akože asi som možno aj rád, pretože vyzerá, že už tu zo pár desiatok rokov je postavený, takže neviem, či tá statika je úplne dôveryhodná. Ale teda máme na izbe balkón. Ale je takto zabarikádovaný takýmito drevenými latami. Okrem balkónu sa tu nachádza aj okno, ktoré ide otvoriť. Nice. Akože príjemné. Asi mi ani nechýba to, že nemusím ísť na balkón. Viem si predstaviť, že keby tam je nejaké sedenie, tak ráno tam dám kávu a pozorujem východ slnka. Ale hold. A myslím, že dole vidím, že na dolných balkónoch majú aj sedačky. Tam na tom spodnom balkóne vidím, že je nejaká stolička. Čiže teraz neviem, že či iba tento náš je zabarikádovaný, alebo všetky horné. A idú ich prerábať alebo niečo. Neviem. Napíšte mi do komentáru, ak ste tu niekto boli, že aká je tu balkónová situácia. Na posteli sme taktiež mali takto pekne pripravený jeden malý uterák a jeden veľký uterák. Sú vypraté a čisté, takže
Palec hore. Nenachádza sa tu žiadny minibar, ani chladnička, ani tu nebola žiadna voda na privítanie, ani na pitie pre hostí, ale teda predpokladám, že voda z vodovodu je pitná, keďže sme v Tatrách, čiže to nevadí. A určite vás všetkých zaujíma, koľko som zaplatil za noc v tomto hoteli, alebo teda v horskej ubytovni. A teda noc ma stála na izbe pre 2 osoby 58 eur, čo si myslím, že je veľmi dobrá suma, keď zoberieme do úvahy to, že iba lanovka pre jednu osobu tam a späť stojí 16 eur, teda lanovka zo Starého Smokovca na Hrebienok, a keď už sme dvaja, tak je to 32 eur a my sme túto lanovku už mali v cene. Čiže v cene 58 eur máme 32 eurovú lanovku. Čiže keď to mám úplne tak prepočítať, tak vlastne nás stála noc tu nejakých 20 niečo eur, keď odpočítame tú lanovku, keby to mám tak brať. Ale teda cena za noc tu je 58 eur a v tej cene je aj lanovka hore a dole. Popravde asi som ani nečakal niečo viac a že dostaneme za túto sumu, ktorú som zaplatil. Myslím si, že táto izba je úplne adekvátna k tej sume a môžeme sa ísť pozrieť ďalej, čo sa nachádza v tejto horskej ubytovni. Ideme sa presunúť z izby dole na recepciu a do baru, ale čo vám musím ukázať, tak je tento nádherný výhľad na medziposchodí a ide dokonca aj otvoriť okno. Tam sa zajtra chystáme na turistiku, sú tu stromy, takže ich neuvidíte. A tam je Kubo v druhom okne. Úžasné. A tu ešte pri recepcii som objavil takúto spoločenskú miestnosť, kde môžete teda si tráviť večer, keďže sa tu veľmi nedá čo robiť. A tu myslím, že aj televízor. A mám pocit, že som tu videl aj spoločenské hry. Áno. Tu dole sú spoločenské hry. Vidím, že tu je nejaké Uno. Tam je človeče, nehnevaj sa a podobne. Takže to je celkom super, že tu môžete aspoň takto tráviť večer, čas a hrať karty alebo niečo s kamošmi. Tu ďalej vidím, že sa nachádzajú aj nejaké knihy. Myslím, že sú to rozprávky pre deti. Keby náhodou ste tu proste s deckami, tak aby mali čo robiť. Chceme sa ísť teda skúsiť najesť. Akurát ja mám trošku pocit, že táto hotelová reštaurácia vyzerá byť zavretá. A nie je to pocit, je to aj fakt. Otváracie hodiny sú od 7:30 do 18:00 a my sme teda prišli poslednou lanovkou o 7:00 a teda kuchyňa je zavretá. Čiže ak sem náhodou pôjdete na noc, tak na to myslíte, že pravdepodobne v tejto reštaurácii sa už nenajete. Najedzte sa predtým, alebo si zoberte niečo so sebou. A mne sa ešte zdá, že na recepcii som videl, že tam čapujú pivo a že sa dá objednať pizza a kofola. Čiže ideme ešte vyskúšať to a prípadne si to zoberieme sem. Ale teda táto hlavná reštaurácia je zavretá. Ľudia, tak teda ja som bol na recepcii a tým, že je reštaurácia už zavretá, tak na recepcii je možnosť si zakúpiť nejaké občerstvenie a majú tam čapované pivo, čapovanú kofolu, minerálku a na jedenie iba pizzu, ktorá je ale mrazená, čiže tu sme sa rozhodli skipnúť. Avšak od 7:30 do 8:30 majú že happy hour, pravdepodobne každý deň a takéto veľké čapované pivo vyšlo na 2 eurá. Takže síce nebudeme už dneska jesť, ale aj toto je výhra. Ďalšia vec, čo musím povedať, tak strašne dlho im to tam trvalo. Akože je tam strašne milý pán, naozaj, že neskutočne milý pán je na recepcii, ale je tam sám a pravdepodobne všetci, čo tu dneska spia, tak sa rozhodli, že si chcú dať nejaké občerstvenie a čakali sme tam, čakali sme tam proste asi 20 minút len na to, aby sme dostali čapované pivo. Čiže strašne milý je ten človek, ale trošku, by som možno tam ešte nejaký personál dal. V každom prípade naša dnešná večera. A zdravíčko. Bracho, povedz mi, aké máš pocity zatiaľ? No, strašne sa mi páči to prostredie. Je to asi prvýkrát, čo som na horskej chate, keď nepočítam akože Martinské hole, že takto prespávam. Ja mám strašne rád to, že tie horské chaty po väčšine sú strašne zaseknuté v takom období komunizmu, mi to príde, že je to také cozy pre mňa. Neviem prečo, nezažil som túto dobu komunistickú, ale strašne sa mi to páči. Je to tu útulné a keď ideš do hôr, tak podľa mňa nehľadaš úplne fancy proste hotel strašný nabitý, a keby to mohlo byť tiež príjemné, ale o to je to krásne, že je to také také surové. Čiže
Páči sa mi to jav, že mať proste umývadlo v sprche je najväčšia bomba, kámo. Vždycky som sa chcel sprchovať a umyť si popri tom ruky. Čiže koľko z 10 dávaš tomuto hotelu? A berme do úvahy, že teda noc tu stojí 60 eur. Kámo, s tou cenou tomu dávam, že 7 z 10. Ubral som bod za to, že sa nedá ísť na balkón v našej izbe. Ďalší bod uberám za to, že tým, že sme v prírode a v horách, tak by to bolo mega super, keby je tu nejaká ľadová kaďa alebo nejaký potok, kde sa môžeš akože okúpať. To bola bomba. A jeden bod uberám za to, že tu nie je výrievka. 7 z 10, asi sa stotožňujem s týmto názorom. A je to príjemné. Naozaj, že keď sme išli sem hore tou poslednou lanovkou o 7, tak dole išlo naozaj že neskutočné množstvo ľudí a to sme tu že počas týždňa, dneska je streda a je leto, čiže naozaj, že Tatry sú plné turistov, ale tu aktuálne naozaj, že sme tu proste sami. Čiže to sa mi veľmi páči, že tu človek má takéto súkromie v prírode. A ja som bol zo začiatku trošku taký, nie že skeptický, ale proste príde mi, že by sa to dalo naozaj veľmi pekne zrekonštruovať a prerobiť a spraviť z toho pekný hotel. Na druhej strane, presne tak ako povedal Kubo, možno niečo to má do seba, tým, že to je také zachované, také komunistické a proste, neviem, je to príjemné, akože taká príjemná nostalgia. Tiež akože ja som úplne zažil komunizmus, ale presne tak, ako vyzerá naša izba, tak vyzerá proste dom mojej babky stále, takže je to také, lejtek tu muchým. Takže je to také príjemné a teda akože nemám zatiaľ čo vytknúť. Naozaj za mňa tá cena 60 eur na noc je úplne super. Nachádzame sa vo Vysokých Tatrách na horskej chate, alebo teda je to horská ubytovňa / skoro hotel. A za čo ja by som dal minusový bod, tak je to, že sa tu proste neviem nájsť aktuálne. Alebo teda viem, ale jediná alternatíva je mrazená pizza alebo čipsy za 3 eurá, do čoho proste nejdem a vydržím to do rána. A čiže to je asi jediná vec, že sa tu neviem proste vystravovať. Ale zatiaľ som spokojný. Naozaj, že táto príroda a tento pokoj to celkom kompenzuje. A hlavne akože načapujú nám tu pivo, čiže to je tiež pozitívne. Stotožňujem sa s tvojím názorom asi, ale tú pizzu si ja idem dať. Jakub teda nevydržal a objednal si túto pizzu, ktorú tu majú v ponuke a teda povedz mi, čo si o nej myslíš? Okay. Od 1 po 10 hodnotí, na to, že je to mrazená pizza. Ja som na horskej chate, tak by som dal, že 6,5 z 10. A koľko stála? Tak stojí 9,90. Čiže akože trošku úlet, ale keď nemáte na výber, čo spravíš? A zároveň tu vidím, že je k dispozícii asi pre ubytovaných takáto varná kombica a zelený čaj si môžu ľudia spraviť, čiže to je tiež príjemné spestrenie. Dobré ráno, kamaráti, tak už sme sa zobudili a stále sa nachádzame na hrebienku a pozitívne je, ale že už otvorili aj reštauráciu, aktuálne je 7:30 a teda mohli sme si objednať raňajky. A ja som teda objednal všetko, čo tam mali na raňajky, mali 3 možnosti. Prvá bola praženica za 6,50. Druhá možnosť boli párky, taktiež za 6,50. A tretia možnosť boli kontinentálne raňajky, ako to bolo nazvané, za 8,50. A teda tu je nejaká saláma, rajčina, uhorka, džem, maslo, syr a 2 takéto žemle. Čiže dokopy za tieto 3 taniere som zaplatil okolo 21 eur. A akože asi cena v pohode na to, že sa nachádzame v Vysokých Tatrách a vyzerá to aj celkom atraktívne. Ako hodnotíš ty tento raňajkový výber? Inak môžeme si to podeliť, ja som na schvál zobral, že z každého. Môžeme ísť, lebo ja som čakal, že tu budú vajíčka nejaké. No nie, ja som na schvál zobral, že nech každý má takú kombináciu. Ako chutí praženica. Fajn, ale málo slana na mňa. Takže v každom prípade my si dáme raňajky a potom ešte si pôjdeme dať kávu a to som tiež zvedavý, že koľko bude stať a následne sa vyberieme na nejakú turistiku. Tak už máme po raňajkách a ja som ešte bol zobrať kávu a takéto espresso stojí na
hrebienku v horskej ubytovni Hrebienok 3,80 €. Čo je asi dosť za kávu, ale teda musíme brať do úvahy, že sa nachádzame vo Vysokých Tatrách, takže to je vysokohorská prirážka. Čo sa týka chute, tak je fajn. Akože tam sa málo kedy dá niečo pokaziť. Inak ale s týmito cenami za kávu to je dosť funny. Ja mám pocit, že inak ja som dosť závislý na káve, že každé ráno musím mať proste espresso. A asi najdrahšia káva, čo som zaplatil, normálne teraz, keď sa nad tým zamyslím, tak som musel byť strašne proste hlúpy. Tak to bolo, že v Bahrajne a stála, ja neviem, či 9 €, alebo koľko stalo to espresso. Čiže 3,80 € vo Vysokých Tatrách je ešte stále v pohode oproti tomu, čo sa deje v Bahrajne. Aj keď v Bahrajne asi majú inú životnú úroveň, že? Tak máme po raňajkách a ideme na turistiku. Ešte sme sa úplne nerozhodli, kam ideme, ale tým, že sa nachádzame na Hrebienku, tak najlepšia alternatíva bude pravdepodobne Terryho chata. Takže asi ideme na Terryho chatu. Cesta na Terryho chatu by mala trvať nejaké 2 hodiny, 10 minút z Hrebienka, ale cestou sa skúsime ešte zastaviť na Zamkovského chate a prípadne, ak bude niečo zaujímavé. Opúšťame horskú ubytovňu Hrebienok. Bola to príjemná noc, aj keď trošku tvrdšie postele, ale určite odporúčam tu prespať, keď náhodou budete hľadať nejakú alternatívu v horách. Good? Ako sa vyspal inak? Výborne. Hej? No, akože... Ja som povedal, že boli trošku tvrdšie postele. Hej, no, akože... Teraz sa cítim lepšie, ale ráno som bol taký trošku, hej? Trošku, ale to bolo podľa mňa aj preto, že sú teraz tie teploty vysoké. Práve 9 hodín a práve prišla aj ďalšia lanovka zo Starého Smokovca s ďalším návalom turistov. Čože je super, treba chodiť na turistiku do Tatier. Ale na budúce pravdepodobne skipneme raňajky a využijeme to, že proste sme prespali tu a máme tu možnosť ísť na turistiku medzi prvými bez davov ľudí. Tu máme mapu, že kadiaľ sa dostaneme kam. Nie Zamkovského chata, ale Terryho chata, 2 hodiny 45, tak je to 2 hodiny 45. Asi 10 minút cesty od Hrebienka sa nachádzajú takéto krásne vodopády. Myslím, že sa to volá vodopády Studeného potoka, ak sa nemýlim. Ak sa mýlim, tak sa ospravedlňujem. Ale je to tu príjemné. Škoda, že sa v nich nemôže človek kúpať, keď sme v Národnom parku, ale úplne si viem predstaviť, že tam by som si teraz lahol, lebo vonku je už fakt, že 35 stupňov. Tak po hodine a 10 minútach z Hrebienka už dorážame na našu prvú dnešnú zastávku a to je horská chata Zamkovského, ktorá je vlastne taká medzistanica cestou na Terryho chatu. Tu si dáme asi nejaké rýchle občerstvenie, trošku si odpočineme a budeme pokračovať ďalej. Zatiaľ ale akože príjemná turistika, je celkom teplo. Však? Celkom? Podľa mňa je tu najteplejšie, ako kedy bolo. Hej, akože každú chvíľu mám chuť hodiť sa do potoka, ale je tam pokuta 300 € myslím, takže zatiaľ sme sa rozhodli to skipnúť. Zatiaľ. Ale uvidíme, či nám to vydrží. V každom prípade tu už predo mnou sa nachádza spomínaná Zamkovského chata, horská chata. Veľmi pekné inak, príjemné. Keď sme dorazili na Zamkovského chatu a dali sme si obaja veľkú kofolu. Jedna veľká kofola 5 €. Čo? No. Jedna veľká kofola stála 5 €? Vo Vysokých Tatrách, kámo. Tak ale 5 € je úlet aj na Vysoké Tatry. Akože síce 5 € je asi veľa za veľkú kofolu. Ale nie v týchto teplách, akože to hrotia, vieš, že? Ale chutí enormne. Inak na Zamkovskom chate sa dá aj ubytovať, že je tam zo pár izieb, čo som si pozeral, ale myslím, že skoro všetky boli vybukované. Bola voľná iba taká tá nocľaháreň, že tam je viacero ľudí a že si tam len láhnete niečo ako hostel, že len postel ste si mohli prenajať, ale samostatná izba bola vybukovaná. Ale nejdeme tu jesť, keď tak sa najmä hore a hlavne čo treba poznamenať, tak nedá sa tu platiť kartou, iba v hotovosti. Boli tam aj nejakí Češi, čo mali síce hotovosť, ale české koruny, ale nie, iba eurá a iba hotovosť, žiadna karta. Takže keď náhodou sa sem budete chystať, tak nezabudnite na to, pretože
budete smední a hladní. Inak taký fun fact, neviem či viete, ale toto sú horskí nosiči, ktorí zásobujú horské chaty vo Vysokých Tatrách a myslím, že je to naozaj že unikát v Európe, že všade inde v Európe, v Rakúsku a v Taliansku, vo Švajčiarsku zásobujú horské chaty už vrtuľníkmi alebo autami, ale na Slovensku stále sa zásobujú väčšina horských chát takýmito horskými nosičmi, ktorí nosia tovar, či už jedlo, nápoje, pivo, plynové bomby na horské chaty. Takže to taký fun fact, ak ste nevedeli. Opúšťame s Kubom Zámkovského chatu a ideme teda ďalej smerom k Teriochate. Tam by mala cesta trvať odtiaľto, myslím, že 1,5 hodiny. Ten terén je už o niečo náročnejší, ale tie výhľady hore aj to prostredie už by malo byť naozaj, že row, Tatry, krásne, unikátne. Takže sa budeme hlásiť z hora, keď už budeme prichádzať. Ale zatiaľ príjemná turistika. Ale toto občerstvenie na Zámkovského chate akože dosť pomôže. Je to pekné. A inak na to, že je leto a veľa ľudí išlo, dajme tomu, že z toho starého Smokovca ráno, tak neviem, asi pravdepodobne väčšina z nich ide len na toho Zámkovského, lebo tam cestou hore sme sa museli uhýňať a obiehať ľudí. Ale už teraz ako pokračujeme na Teriochatu, tak sme tu v podstate sami. Nikto nikde. Takže pravdepodobne väčšina ľudí ide iba na Zámkovského chatu a už sa im nechce ísť vyššie, alebo aj tak sa to proste stratí. Už sa blížime k Teriochate, ktorá sa nachádza túto za mnou. Skúsim otočiť kameru a ukázať vám. Hore je naša dnešná finálna destinácia. Myslím si, že to bude ešte nejaká asi pol hodina. A už nás čaká cieľová rovinka. Celkom nám aj vyhľadlo a po tých 2 hodinách šlapania, takže si pravdepodobne hore dáme aj nejaké jedlo. A ja som veľmi zvedavý, že aké sú ceny na Teriochate, pretože ako som vravel, že dole na hrebienku ma stalo espresso 3,80, tak na Zámkovského chate bolo espresso za 4 eurá. A moja otázka je, že či na Teriochate bude ešte drahšie a či vôbec tam bude espresso, možno tam nebudú mať ani kávovar. Inak, keď pôjdete na Teriochatu, tak je úplne bežné, že stretnete takto kamziky, ktoré tu proste voľne behajú, celé rodiny. A on je zákonom chránený, takže sa ho nejdem dotýkať, ale takto z diaľky aspoň. Čauko. Wow. Nádherný je. A ešte na tej skale okolo tá zeleň. A už odchádza, nechoď. Ale behajú tu všade. Naozaj, že toto už asi 5. čo vidím. Všade po týchto skalách a horách som ich videl. Aj v diaľke behať, aj nejaké také rodinky aj s malými. Tak už sme dorazili na Teriochatu. Tak to vyzerá. Nachádza sa za mnou. A je to tu nádherné. Ideme si pravdepodobne dať niečo na pitie, nájsť sa. A zostaneme tu nejaké 2 hodinky predtým, než sa vydáme na našu cestu naspäť dole. Ale je to tu prekrásne. Pozrite sa, ako brutálne to vyzerá. Ešte táto zelená tráva tu. Wow. Tu potom po pravej strane sú plesá, tie vám ukážem tiež. A tam hore sa nachádza Lomnický štít. Čo vravíš na Teriochatu a na náš hike dnešný? Kamo, je to extrémna scenéria a je to aj taká dobrá. Ten posledný úsek na Teriochatu je fakt dobrý šport, lebo je to už také celkom steep. Je taký náročnejší, ja som sa dosť zadýchal. Veľa ľudí to dáva akože takým tempičkom a mňa to strašne lákalo, že proste... Ty si bežal jak kamzik. Full send, ale je to tu topka, ideme si dať teraz nejaké pivko nájsť a... Čo si dáš na jedenie? Kámo, šošovicovú polievku. Ja by som chcel, že klobásu, ale neviem, či tam bude. Ja chcem šošovicovú polievku, strašne moc mám na ňu chuť. A druhú alternatívu mám ja, že kapustnicu. A dúfam, že tam budú také riadne kúsky klobásy. Hej, budem držať palce. Ale na budúce plánujeme, že pôjdeme ešte z Terio ďalej na Zbojnícku cez Prečné sedlo. To je tadiaľ, ale dnes to už nebudeme stíhať, pretože to je ešte ďalšie 3 hodiny tam a potom späť na hrebienok. No. Sme proste slabí. Os. My sme si práve boli zobrať aj obed na Teriochate. Už tu sedíme a dali sme si, ja som si dal kapustovú polievku, Kubo si dal šošovicovú. Jedna stála
Koľko stála? Šošovica stála, že 8 eur, si pamätám. Obidve. Polievka stála 8 eur, potom som si všimol, že tam mali klobásu za 10, Tak gulášová polievka stojí 10 eur. marlenku za 7, párky tiež za 10 a ešte mali parné buchty, tie myslím, že za 15 kámo, alebo také niečo. Kofola 5 eur, veľké pivo 5 eur, espresso 4 eur. Ale sme tu a Keď si tak vezmeš, tak v podstate je tu lacnejšia kofola ako na Zámkovského, pretože to vyššie, čo znamená, že dostať sem je náročnejšie, ale stojí rovnako ako na Zámkovského. Chápeš? Dramatiku za tým, či nie? asi nie úplne. Ale teda, takto vyzerá kapustová polievka za 8 eur. Toto je šošovicová s párkom za 8, veľké pivo 5, kofola 5, chleba gratis. Spoločnosť za nezaplatenie. Ešte máme jeden do zálohy. Ešte máme jeden na chleba cestu navyše. Ale výhľady sú odtiaľ to celkom pekné. Odtiaľ dole sme šli z Hrebienka zo Starého Smokovca. A ešte teda môžeme dať test rýchly. Najprv skúsim ja, potom môžeš povedať ty. Takže je tam hodne kapusty, to musím povedať. Nie je najlepšia, akú som v živote mal, ale je v pohode. Trošku by som očakával, že tam bude viac klobásy a že bude hustejšia. Ale taká mid. Na to, že sa nachádzame na teriochate, tak si myslím, že asi v pohode. Čo tvoja šošovicová polievka? Chceš dať test šošovicovej polievky s párkom? Prvý testík je tam cítiť taký ako keby niečo curry. Aha. A príde ti to najprv, že je to presolené, ale iba prvú stotinu. A to tak rozplynie, má to strašne dobrú chuť. Nejedol som ešte takto šošovicovú polievku. Možno minulý rok, keď som tu bol, to si nepamätám. A má strašne takú netradičnú chuť, takú... Čiže počkaj, vravíš mi, že to je najlepšia šošovicová polievka, ako si kedy mal? Není najlepšia. To neviem, čo sa snažíš povedať. Není najlepšia, ale patrí medzi top 12. 15 rôznych šošovičiek. V každom prípade vieš, čo je cool, že ty keby vybereš tie párky a dáš ich dokopy, tak vlastne máš tie párky, čo sú tam za 10 eur ešte keby v cene. A tu najprv mňa tak jedna párka, ale... No dobre, tak chápeš. Chápem. Neviem, koľko dostaneš, ale za 10 eur. Tak asi 2 podľa mňa. Takže, no. Že som mal polievku za 8 A párok. párku za 5. To je dosť lifehack. Dobre. Idem niekomu predať párku ešte. Vedľa teriochaty sa nachádzajú aj takéto nádherné spišské plesá. A na moje prekvapenie tu skoro nikto nie je. Pár ľudí tu chilluje, ale inak. Ideálne miesto na oddych. Akože, ako som už hovoril, tak väčšina ľudí podľa mňa ide na tú Zámkovského chatu, ale to menšie percento to potiahne do hora ešte na tú teriochatu. Ten posledný úsek bol taký akože náročnejší, ale nič extra. Je to tu krásne. Tuto za mnou je Lomnický štít, ak ho vidíte. A ešte by sa dalo teda prejsť z teriochaty tadiaľ, myslím, cez Priečné sedlo na Zbojnickú chatu a potom cestou by sa dalo ísť späť na Hrebienok, ale to už dneska nestíhame, takže pôjdeme pravdepodobne tou istou trasou, ako sme prišli na teriochatu, späť na Hrebienok. No, je to tu pekné, kámo, páči sa mi proste to prostredie, tie farby, tá mohutnosť tých hôr, že ide z toho, stáva z toho rešpekt. Dokonca pre mňa taká výzva, že by som to chcel pokoriť. Ale teriochata za mňa akože veľmi príjemná prechádzka na Slovensku. Keby sem prídu nejakí zahraniční kamoši a mám ich niekde zobrať, tak pravdepodobne teriochata by bola to miesto. Ľudia, tak my už sme zišli dole z teriochaty a nachádzame sa späť na Hrebienku pred našim hotelom. Čiže to je pozitívna správa. Stretli sme cestou strašne veľa kamzikov. V živote som nevidel toľko kamzikov. Naozaj, že desiatky. Asi vyšli, keď sa proste ochladilo, alebo keď odišli už ľudia preč. Alebo sme šli akože väčšinu cesty sami. A to je teda pozitívna správa. Negatívna je, že je 7:05 a posledná lanovka dole z Hrebienka išla o 7:00. Asi budeme musieť ísť pešo. Tá cesta trvá, myslím, nejakých 40 minút.
čo nie je úplne najhoršie. Asi by som bol viac nahnevaný, keby je to naopak, že nestihneme lanovku hore a musíme to šlapať. Ale ešte stále sa snažíme zohnať nejaký odvoz, či náhodou niekto nepôjde autom z týchto chatárov alebo z ľudí, čo idú z prevádzok po robote domov. Takže za chvíľku vám dám update, ale vyzerá to tak, že to budeme musieť šlapať späť k autu do Starého Smokovca. Kamaráti, tak rýchly update. Nám sa podarilo, keď sme začali kráčať, tak stopnúť auto, taký milý manželský pár, ktorí nás zobrali dole. A teraz sme sa dostali späť do Starého Smokovca. A teda toto je aj to verejné parkovisko pod lanovkou, na ktorom môžete zaparkovať, ak náhodou by ste sa rozhodli prespať hore na hrebienku alebo na niektorej z tých horských chát. A celý deň tu stojí 15 eur. A myslím, že sa platí od 6. večera. Nie, platí sa od 6. rána do 6. večera a od 6. večera do 6. rána je zadarmo, ale keď pôjdete na turistiku, tak si proste dajte celodenný. To by bolo všetko z dnešného videa. Ja vám ďakujem, ak ste to dopozerali až sem a verím, že sa vidíme čoskoro.